Rozprávka o abecede trocha inak. Ako sa z pospájaných paličiek stali písmená. Kedysi dávno, pradávno, no možno to však nebolo až tak dávno, žili vo svete kníh pospájané a poohýbané paličky. Niektoré stáli rovno ako vojačik, iné sa krútili ako slimák, alebo vyzerali, ako by sa zabudli narovnať po popoludňajšom spánku. Dokonca jedna palička bola tak pokrútená, že vyzerala ako zabudnutý rezanec pod stolom. Tieto pospájané a poohýbané paličky všetci volali písmenká. Mali svoje mená, svoje miesto v abecede a každý si myslel, že keď sú zoradené v rade ako vojaci, budú dávať všetkým zmysel. Ale oni tam len ticho stáli. Niektoré s brúškom, iné s háčikom, niektoré na špičkách, iné prehnuté ako vetvičky vo vetre. Jednoducho povedané, mali čudné tvary, ktoré nikto poriadne nepoznal. Boli všade. V knižkách, na tabuli, na plagátoch. Deti iba na ne hľadeli, žmúrili, škrabali sa po hlave a ticho si šepkali. Naozaj máme z tohto niečo vyčítať? Ale čo? Pre deti boli tieto paličky záhadou. A zrazu sa stalo niečo čarovné. Nikto nevie presne povedať, kedy, kde a ani ako, ale jedného dňa sa písmenka zmenili. Z obyčajných pospájaných a pohýbaných paličiek sa stali postavičky a obrázky, ktoré deťom konečne dávali zmysel. Deti zrazu písmenka spoznali bez váhania, s úsmevom a ľahkosťou. Záhada bola vyriešená. Z písmena A sa stal anjel v nádhernom rúchu a s veľkými krídlami. Písmeno C sa schúlilo do tvaru štipľavej cibule, od ktorej každý bočí, pretože ich z nej štípu oči. Písmeno L sa premenilo na lampáš, v ktorom horí oheň, čo z izby vždy vyženie tmu. A písmeno H sa premenilo na mohutný kamenný hrad, ktorý strážia vojaci. Ďalšie písmenká sa takto postupne premieňali jedno po druhom, ako keby ich zmenil dotyk nejakého čara. A tak vznikla abeceda trocha inak, kde má každé písmeno svoj rozprávkový tvar a vlastný príbeh. Deti sa odvtedy učia písmenka s radosťou a abeceda už pre ne nie je záhadou, ale dobrodružstvom.